fialočka, červená ružička, modrá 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 fialočka. Spievajte Hospodinu novú pieseň. Spievaj Hospodinu celá zem. Spievajte Hospodinu, dobrorečte jeho menu, zvestujte jeho spásu deň po deň. Nech radujú sa nebesá a jasá zem, nech húčí more i to, čo ho naplňa. Nech výska pole so všetkým, čo je na ňom. Nech plesajú vtedy všetky stromy lesa pred Hospodinom. Lebo prichádza súdiť zem. Drahé sestry, milí bratia, vážení hostia, vítam vás slovami 96. žalmu na seniorátnom stretnutí spevokolov Turčianskeho seniorátu tu, na pôde cirkevného zboru Príbovce v našom chráme Božom. Dnes sme sa tu všetci zišli, aby sme spevom oslávili nášho Pána, aby sme v tomto spoločenstve prežili chvíle požehnania, vnútorného zastavenia a hlbokých umeleckých zážitkov. V súčasnej dobe je to iste vzácna príležitosť a sme veľmi radi, že tento rok máme česť hostiť toto podujatie práve my, evanjelici z Príboviec. Nachádzame sa v evanjelickom kostole, ktorý bol postavený v roku 1784 ako drevený kostol, ktorý bol neskôr v roku 1829 prestávaný na murovaný ešte bez veže. Súčasná podoba chrámu aj s vežou, merajúcou 36 metrov, stojí tu v Príbovciach už 123 rokov od roku 1901 a je dielom architekta Stanislava Zachara. Chrámový orgán bol postavený v roku 1935 firmou majstra organára Jána Tučeka z Kutnej Hory. V období od októbra 2018 do júla 2019 prebehla jeho generálna oprava, ktorú realizovali organárske dielne Žilina pod vedením magistra inžiniera Mariána Mušku. Aktuálne cirkevný zbor eviduje 1084 registrovaných evanjelikov zo 14 obcí nášho krásneho a malebného Turca. Toľko v krátkosti o našom cirkevnom zbore. A teraz už prosím o príhovor a oficiálne otvorenie nášho stretnutia koordinátora hudby Turčianskeho seniorátu pána Tomáša Lipovského. Prajem vám požehnané popoludne, milé sestry, milí bratia. Keď sme sa myšli a keď som videl tie autá, keď vidím vás tu, tak to vyzerá ako na štedrý večer. Ale tešíme sa z toho, že ste prišli opäť po roku na prehliadku spevokolov Turčianskeho seniorátu. Je to vzácne, keď sa môžeme stretávať ako spevokoly cirkevných zborov na jednom mieste a že môžeme nielen ukázať to, čo sme možno nacvičili, ale predovšetkým možno nabrať aj skúsenosti a predovšetkým sa povzbudiť tými piesňami, ktoré budeme počúvať, ktoré budeme spievať. A je to vzácne, že sa prihlásilo až 11 spevokolov z nášho seniorátu, lebo keď sme tak pozerali po iných seniorátoch, tak tam boli také dosť menšie čísla, keď mali takúto prehliadku seniorátnu, tak sme za to vďační Pánu Bohu, že fungujete vo vašich cirkevných zboroch ako spevokoly a že tým spevom duchovných piesní môžete prinášať evanjelium do tohto sveta. Tak vyprosujeme od Pána Boha požehnanie pre celý tento nie deň, ale pre toto popoludnie. Predtým, než začneme spievať, tak prosím, aby sme sa sklonili k modlitbe a prosili Pána Boha o požehnanie. Nebeský Pane Bože, my Ti ďakujeme za to, že si nám daroval tento vzácny deň. Ďakujeme Ti za to, že opäť po roku sme sa mohli stretnúť na prehliadke spevokolov a že môžeme počúvať piesne spevokolov nášho seniorátu. Veľmi ťa prosíme, aby si požehnal toto stretnutie. Prosíme ťa o to, aby to bol pre nás taký čas oddychu, aj toho telesného, ale predovšetkým oddychu duchovného, duševného.
aby skrze tie piesne, ktoré budeme počuť, si aj ku nám prehováral do našich životov a do tých rôznych životných situácií, ktoré žijeme. Tak prosíme ťa o tvoju prítomnosť tu medzi nami, nech tvoj Duch Svätý koná aj na tomto mieste. Nech sa tvoja vôľa deje pri nás. Amen. Ďakujem veľmi pekne. A v tejto chvíli už pristupujeme k samotnej prehliadke. A všetkým nám prajem, aby nasledujúce minúty boli naplnené Božou prítomnosťou. Účinkujúcim želám, aby mali dokonalé súznenie a dobrú akustiku a divákom príjemný umelecký zážitok. Na pomyselnom pódiu vítam prvý spevokol sestry a bratov z cirkevného zboru Martin. Dona nobis,
žije, všetci ľudia nevedia, Ježiš žije. Všetci z mŕtvych staneme, všetci z mŕtvych staneme, všetci z mŕtvych staneme, Aleluja, bratia, vždy, až sa skončí čas. Ježiš Kristus príde zas a my všetci z mŕtvych staneme, jak on. Ježiš žije, Ježiš žije, všetci ľudia nech to vedia, Ježiš žije, Ježiš žije, Ježiš žije, všetci ľudia nech to vedia, Ježiš žije. A on s nami zostane, a on s nami zostane, a on s nami zostane náš Pán. Aleluja, bratia, nech sa každý pridá k nám, nikto nemusí byť sám. Ježiš s nami zostane, jak slúbil nám. Ježiš žije, Ježiš žije, všetci ľudia nech to vedia, Ježiš žije, Ježiš žije, Ježiš žije, všetci ľudia nech to vedia, Ježiš žije, Ježiš žije, Ježiš žije, všetci ľudia nech to vedia, Ježiš žije, Ježiš žije, Ježiš žije, všetci ľudia nech to vedia, Ježiš žije. Počuli sme 3 skladby. Prvou bola Donna nobis pacem americkej chorálovej skladateľky Mary Lynn Lightfoot. Druhým bolo írske požehnanie Jamesa Moora a nakoniec spirituál Ježiš žije. Teraz už medzi nami vítam spevokol cirkevného zboru Slovenské Pravno, ktorý si pre nás takisto pripravil 3 skladby. Tam, kde v diaľke stál kríž, Golgotský víťaz a Na Ježiša upri pohľad. Tam, kde v diaľke stal kríž, syn Boha hanby a bied, za svet hriešný raz umieral Pán. Slnko skrývalo tvár, hrôzou triasla sa zem, keď mu tiekla krv z boľavých rán. Aký vzácny je, Pane, tvoj kríž, žiari nádejou vykúpenia. S Bohom zmierený prežívať smiem, Božia náruč je otvorená. Vierou môžem i ja vďačne dvíhať svoj zrak, vidieť nielen zdroj nesmiernych múk. Svoju lásku môj Pán zjavil v kríži aj mne, vyrval hriešnika z diablových rúk. Aký vzácny je, Pane, tvoj kríž, žiari nádejou vykúpenia. S Bohom zmierený prežívať smiem, Božia náruč je otvorená.
Na Ježiša upri pohľad, zvoj si jeho za svoj vzor. A v čom sa mu nepodobáš, premáhaj to nič a boj. Na Krista vždy a všade, od neho si prikvapen. Jeho život nech ti svieti, do rajských vstúpiš dviem. Na ticho zhľad na pokoru, a keď prišiel do sveta, osvoj si ľudia jej krása, v tvojom srdci rozkvitá. Na Krista vždy a všade, od neho si prikvapen. Jeho život nech ti svieti, do rajských ti vstúpiš dviem. Nezabúdaj, že Syn Boží k blahu iných svete žil. Obeťou a poslušnosťou svojho Otca oslavil. Na Krista vždy a všade, od neho si prikvapen. Jeho život nech ti svieti, do rajských ti vstúpiš dviem. V skúškach kríži v nepokojoch, na Ježiša stále hľad. Spasiteľ ten dokonalý, naučí ťa pevne stáť. Na Krista vždy a všade, od neho si prikvapen. Jeho život nech ti svieti, do rajských ti vstúpiš dviem. Golgotský víťaz premohol svet, zaspievaj oslavy žal. Satan už vládu nezíska späť, každý deň Ježiša chvál. Vyhladil celkom nemoc a hriech, do pekla oblivy osobne šiel. Večný je víťaz, iného nie, každý deň Ježiša chvál. Všetko, čo máme, vydobil Pán, zaspievaj oslavy žal. Satanu škodiť nemôže nám, každý deň Ježiša chvál. Z otroctva hriechu pominul čas, predivným menom tiež obdaril nás. Radostný život nebo dal nám, každý deň Ježiša chvál. Ježiš je víťaz, dal nám tom diel, zaspievaj oslavy žal. Porazil navždy mocnosti zlé, každý deň Ježiša chvál. Nikto nám pieseň nemôže vziať, Kristovej slobode
Veľmi pekne ďakujeme. A teraz už k nám prichádza spevokol cirkevného zboru Martin Záturčie. Pripravil si pre nás tieto skladby. Oslávme Pána, dvojice Kruger a Gerhard, Príď do môjho srdca, dvojice Clark a Kremský a Zrak v roztúžení od Kraska a Arheniusa. Diriguje Ružena Krivušová. Sláva, čest, buď
Veľmi pekne ďakujeme, milé dámy. A teraz už nasleduje vystúpenie prvého z dvoch spevokolov cirkevného zboru Haj, a to spevokolu Polton, ktorí si pre nás pripravili 3 skladby. Haleluja, chváli znejte v úprave Márie Jašurdovej, Žehnajúce ruky v úprave Antona Steinekera a Nuž Bohu ďakujme. Haleluja, chváli znejte, skrieseného oslavujte, velebte Pána mocného, za víťazstvo slavné jeho. Velebte Pána mocného, za víťazstvo slavné jeho. Skalom hrobe položený, baránok náš umúčený, s Božou mocou vzkriesený bol, diabla peklo smrť premohol. Božou mocou vzkriesený bol, diabla peklo smrť premohol. V tom je pevná naša viera, žije Pán, viac neumiera, smrť už nad ním nepanuje, on nad hrobom triumfuje.
Pod dirigentskou taktovkou pôsobiaci spevokol Cirkevného zboru Krpeľany vo podvedení magisterky Kataríny Vaňkovej a bakalárky Adely Ľahkej pôsobí v Krpeľanoch už od 90. rokov. Často vystupuje aj s komorným zborom a orchestrom, ktorý máme možnosť privítať u nás aj dnes. Vystúpia s dvomi skladbami Haleluja, haleluja, hlas i srdce k Bohu hor a Kde berieš lásku.
Rinzami na kríž pribili. Učeníci aj s Máriou srdcom za tebou žiarili. Na Golgote si, Pane môj, za naše hriechy umieral, aby sme boli spasení. Za nás si sa Veľmi pekne ďakujeme. A nasleduje vystúpenie cirkevného zboru Turany. Spevokol v tomto cirkevnom zbore funguje už dlhodobo, vystupuje pri sviatkoch a rôznych podujatiach. V poslednej dobe sa teší znovu zrodeniu, pribúdajú noví členovia. Tešíme sa na dve piesne alebo skladby od Handla, Víťaz nad smrťou a Sláva Bohu na výsosti. Víťaz nad smrťou, slávne z hrobu vstal, večnú Božiu slávu mocne zvestoval. Žije Kristus Pán náš, s ním budeme žiť, s ním je hodno trpieť, s ním ísť víťaziť. Víťaz nad smrťou, slávne z hrobu vstal, večnú
Veľmi pekne ďakujeme. A teraz už medzi nami vítam spevokol cirkevného zboru Blatnica, ktorý vedie Janka Žilová. Zoskupenie vystupuje pri rôznych zborových príležitostiach, ako je konfirmácia, Vianoce, Veľká noc. Sprevádza posledné rozlúčky, zúčastňuje sa však aj na podujatiach v rámci obce. Výročie Slovenského národného povstania, Vianočné trhy a podobne. V cirkevnom zbore pôsobí aj autorka piesní, ktorá tvorí repertoár priamo pre blatnický spevokol. Jej dielom je tiež súhrnný spevník, ktorý je v zbore využívaný pri rôznych príležitostiach. Blatnica si pre nás pripravila ambroziánsky chorál v úprave Juraja Potúčka Ježiš žije, s ním i ja, skladbu Franza Schuberta Boh svätý, svätý je a pieseň V Blatnickej doline lietajú anjeli. Ježiš žije, s ním i ja, o smrt je tvoj ospiev strachu. Ježiš žije, z mŕtvych vstal, vzkriesi aj mňa z hrobu prachu. On mi svetlo nádej dá, milosťou ma požehná. Ježiš žije, všetku moc nad svetom mu Otec veril. Jeho obeť víťazstvo zvestuje mi, by som veril. Sľuby svoje splní Pán, spečatil to smrťou sám. Ježiš žije, jemu chcem dôverovať, žiť stále. On mi vždycky pomôže, preniesť starosti aj žiale. Dobrý pastier ovce zná, pravý čas im pomoc dá. Ježiš žije, istý som, darmo pochybnosť ma mučí. Nijaká moc ani smrť od neho ma neodlúči. V Ježišovi sílu mám, ruku v boji podal sám. Ježiš žije, nádej mám, on je do života bránou. Nebojím sa, vedie ma úzkou cestou požehnanou. Uzriem jeho svätú tvár, Božej slávy večnú žiaľ. Boh svätý, svätý je, presvätý je Pán. Boh svätý, svätý je, on svätý je sám. Odrekol vždy vládol, silný, veľký, vládne a tiež bude vládnuť na veky. Boh svätý, svätý je, presvätý je Pán. Boh svätý, svätý je, on svätý je sám. Moc a zázrak, láska, príroda i chrám, všetko vokol hlása, svätý je náš
Blatnickej doline lietajú anjeli, tiško si spievajú, možno sú veselí, niekedy veselí, niekedy majú žiaľ, že tam tých kameňov Pán Boh tak požehnal. Ešte si, dievčatko, už kameň preskočíš, ešte si len chlapec, až z domu odskočíš. Niektorý odskočí, vždy niekto zostane, aby tie kamene neostali samé. Ďaleko, ďaleko je moja záhradka, cestička ďaleká, pesnička len krátka. Ďaleko odídem, domov sa nevrátim. Ach Bože, ako ten môj kameň pozlatím. V Blatnickej doline lietajú anjeli, možno si spievajú, možno sú veselí, niekedy veselí, niekedy majú žiaľ, že im tých kameňov Pán Boh tak požehnal, že im tých kameňov Pán Boh tak požehnal. Ani sme sa nenazdali a otvárame záverečnú tretinu tohto nášho dnešného stretnutia. Ja pozývam medzi nás spevokol cirkevného zboru Súľov Hradná, ktorí si pre nás pripravili 3 skladby. Šťastie hľadal som, Chválim, chválim, chválim ťa, Pane, a Boh pokoj náš. Ježiš, ty si
Ďakujem veľmi pekne. A teraz nasleduje vystúpenie cirkevného zboru Sučany. Spevokol spieva pri zborových príležitostiach a dnes si pre nás pripravili Haleluja, púta zlámané a Čože som, Pane môj. Diriguje Jarmila Hanáková. Čože som, Pane môj, zrniečko prachu len, že si ma všímaš biedného, ja za to ti ďakujem. Čože som, Pane môj,
A už medzi nami vítam aj spevokol cirkevného zboru Žilina, ktorí si pre nás pripravili Chcem verný byť, Stoj pod krížom a Istotu vzácnu v srdci už mám, diriguje Jana Puškášová. Chcem verný byť, keď Boh mi dôveruje. Chcem vďačný byť, keď za mňa Pán môj vrel. Chcem jarmo niesť, keď On tak rozkazuje. Chcem
život svoj najlepší. Priateľ tvoj, najlepší. Priateľ tvoj. Pod krížom poznávaš, ako máš bližného milovať. Život plynie ako sen do neznáma. Šťastný je len ten čas, čo žiješ s Ježišom. Stoj pod krížom, dnes skús tam chvíľu stáť, veď na kríži mlie ten, čo má ťa rád. Hlavu má zomrelú, ku tebe sklonenú. Skončil svoj víťazný boj, ponúka ti život svoj najlepší. Priateľ tvoj, najlepší. Priateľ tvoj. Ten, kto chce, tam pozná, či sa vie priateľom ľuďom stáť. Priniesť obeť, pochopiť, dnes neúžiť, nezradiť. Ťažký kríž blížnemu z pleca vziať. Stoj pod krížom, dnes skús tam chvíľu stáť, veď na kríži mlie ten, čo má ťa rád. Hlavu má zomrelú, ku tebe sklonenú. Skončil svoj víťazný boj, ponúka ti život svoj najlepší. Priateľ tvoj, najlepší. Priateľ tvoj, priateľ tvoj. Bremeno hriechov z duše mi sňal, dedičom Božím tak som sa stal. Zazvučí chvály radostný tón, znáša sa hrúzneného živňom. Sláva ti, Pane, spásu, že mám, srdce a dušu v obeť ti dám. Aká to sláva Pánom poznať, do služieb jeho navždy sa dať. Priniesol spásu pre celú zem, pravdu tu ľuďom zvestovať chcem. Zazvučí chvály radostný tón, znáša sa vrúcne pred Božím trón. Sláva ti, Pane, spásu, že mám.
Záverečné vystúpenie bude dnes patriť spevokolu Elaja cirkevného zboru Haj, ktorí si pre nás pripravili Vstal, vstal z mŕtvych, vstal, Baránok Boží a Ježiš je kráľ. Skončila sa dohadlavá noc, pozri, slnko už vychádza. Smrť už nad ním nemá žiadnu moc, víťaz nad ňou prichádza. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Radujte sa, bratia, sestry, spievajme, mocný je náš Pán. A za naše vykúpenie ďakujme, veľký je náš Pán. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Vyzlečme sa zo starého človeka, všetku špinu treba zmyť. Starý život musíme zanechať, do nového sa narodiť. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Vstal náš Pán. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Vstal, vstal, z mŕtvych vstal, z mŕtvych vstal náš Pán. Pán.
za 3 dní postavil chrám. Hrob je už prázdny, on vrátil sa k nám. Jasava pieseň, čo srdco budí, znie halleluja. Pieseň lásky vďačne hrá, vnáša svetlo našich tmám. Nad smrťou Pán zvíťazil, on je vzkriesený. Ježiš je kráľ, za 3 dní postavil chrám. Hrob je už prázdny, on vrátil sa k nám. Jasava pieseň, čo srdco budí, znie halleluja. Láska zvláštnu silu má, hrob sa ňou otvoriť dá. Plač na tanec premení, on je vzkriesený. Ježiš je kráľ, za 3 dní postavil chrám. Hrob je už prázdny, on vrátil sa k nám. Jasava pieseň, čo srdco budí, znie halleluja. Láska Pána nesie nás, s ním život chuť neba má. Každý môže k nemu prísť, on je vzkriesený. Ježiš je kráľ, za 3 dní postavil chrám. Hrob je už prázdny, on vrátil sa k nám. Jasava pieseň, čo srdco budí, znie halleluja. Ježiš je kráľ, za 3 dní postavil chrám. Hrob je už prázdny, on vrátil sa k nám. Jasava pieseň, čo srdco budí, znie halleluja. Znie halleluja. Takto krásne energicky sme zakončili oficiálny program dnešného nášho stretnutia. Mne v tejto chvíli nezostáva nič iné, iba poďakovať všetkým vám, ktorí ste na prípravu dnešného stretnutia venovali čas, vaše srdce, energiu. Ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste sa rozhodli nedeľné popoludne stráviť v našom kostole v Príbovciach. A v tejto chvíli by som chcela ešte požiadať všetkých dirigentov dnešných spevokolov, aby prišli sem ku mne. Kým sa sem zhromaždia, ja by som ešte chcela všetkých vás pozvať na malé občerstvenie pri káve a čaji. Môžeme trochu posedieť a pozdieľať svoje dojmy z dnešného stretnutia. Toto stretnutie alebo toto občerstvenie je pre vás pripravené v našej zborovej sieni. A v tejto chvíli ešte sem k sebe volám aj seniora Turčianskeho seniorátu Mariana Kaňucha a prosím o záverečné slovo. My by sme sa chceli ešte poďakovať dirigentkám a dirigentovi. A chceme sa vám poďakovať za to, že sa venujete spevokolom vo vašich cirkevných zboroch. Je to služba, je to vzácna služba a my sme za to vďační, že v našich cirkevných zboroch môžu fungovať takéto zoskupenie a že môžeme prinášať radosť. A samozrejme veľká vďaka patrí všetkým vám, členom spevokolov, lebo bez vás teda by to nebolo. Ďakujeme, že teda máte chuť spievať a že takýmto spôsobom slúžiť v cirkvi, tak môžeme si navzájom všetci zatlieskať. Ďakovné listy každému spevokolu. Máte taký zmysel, že keď budete mať najbližšie spevokol, tak si to máte otvoriť na spevokol a spapať. Dobre, tak my teraz... Pred záverečným požehnaním tak dáme ešte tieto naše dary a potom bude už záver. Dobre, tak v tejto chvíli...
Ďakujeme to ešte raz. Ďakujeme veľmi pekne za službu. A ešte jedno merci nám zvyšilo a to by sme chceli darovať cirkevnému zboru Pribovce. Farárovcom za to, že ste nás tu prijali vo vašom kostole, za to, že ste pripravili občerstvenie a tak nech aj vás Pán Boh požehnáva. No a samozrejme aj my ďakujeme Tomášovi a všetkým vám, ktorí ste to celé pripravili, nech vás Pán Boh žehná. Veľmi pekne ďakujeme za tvoju službu, že sme sa mohli tu stretnúť a zažiť takéto vzácne popoludne. Keď sme mali ešte seniorátny konvent, ktorý ste tam boli možno na začiatku apríla, tak spomínate, že sme tam hovorili o jednom biblickom texte, ktorý nás mohol tak trochu aj sprevádzať v tomto našom senioráte v tomto roku, že dom môj sa bude volať domom modlitby. To sa stalo týmto iným dnešným spôsobom. Naplňame tieto slova. Naše domy, naše cirkevné zbory, naše chrámy, naše rodiny a my sami ako veriaci ľudia. Nech sme tie domy modlitby, kde znejú modlitby, chvály, vďaky a prosby a kde je jeden taký radostný a požehnaný život. Tak naozaj vďaka vám všetkým a na záver ešte príjmite požehnanie. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám všetkým milostivý. A Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Pokoj Boží a ešte príjemné rozhovory pri spoločných rozhovoroch. Pán Boh nech je s nami všetkými. Pekný podvečer.